A mimochodom, čítali ste mail od Grety? No už neviem, ako z nás vytrieskať peniaze. Každý rok to isté. Choré mačiatko, choré mačiatko, choré mačiatko. Ja som z toho chorá. Ja som ten mail asi nepochopila. Čo je s mačiatkom? Zomiera? Ty si neskutočne blbá. Choré mačiatko je krycí názov. Na začiatku roka sa vyzbierajú peniaze pre prípad, že by nejaké decko ochorelo alebo skončilo v nemocnici. No a potom sa za to kúpi darček. A každý rok ich dostane rovnaké decko. Marín syn. Ježiš. Mojmír. Nie, ja som myslela, že chudia, ale nevážne tak chorý. Minulý rok strčil ruku do elektrickej kosačky. Debil. Predtým rok peri do vysavača. Debil. No a predtým rok spadol do žumpy. Úplný debil. Ale to podľa mňa je to pekný princíp. Výborne. Máš škore mačiatko na starosti ty. Nie, ja nie som dobrá s peniazmi. Tak to je. A koľko to je? 2,50. Chcú to navýšiť na 3. Veľa šťastia. Odo mňa tých 50 centov neuvidia. Ale to nejde o prachy, ale o princíp. Presne tak. Tak ale Hana si myslí, že princíp je pekný. My to máme vyriešené. Máme nového pokladníka s princípom. A povedz Gréte, že sme proti.